Počúvate ľudia, my vidíme v druhej časti, alebo už tretej, neviem, časti. Minule sme ochutnávali tieto tu vody. A dnes budeme ochutnávať moči. Máme tu mango a blueberry. Blueberry je toto. Väčší. Ne, blueberry není väčší. Čučorietka. Tak A mango, to je menšie, toto má 210 gramov, toto ale má 80. tady budú väčšie tie moči, tady budú asi iba menšie, lebo tady možno aj viac. Lebo aj na obrázku je vidieť, že sú docela malé, ale majú dosť plnky. A tady sú zase veľké. No, dobre, prvé ochutnáme asi tieto mangové, lebo mám na ne asi väčšiu, ja mám na obidve strašnú chuť, takže... Ja milujem mango. Dobre, tak dáme najprv mangové. Ale tohle je proste celý, než ti polož to mango. Aj. Dobre, mám to. Keby nás zaberieme na to shooter. Áno. Jak naši predkové. Tam sú takéto party. OK, tak rozdelíme jednu partu. Jež, to dobré. Tak máme tu, je to takýchto, sú tam dve, takže sú tam 4. Sú tam 2x2. Nádherné. Vypadá to dobre. Vypadá tak pomarančové. No, keby by to povedal, možno dáme ráne. No. Ja teraz to otevřít. Neviem, ja teraz... Ja rozumiem zabrať nožičky. Nožičky. Mám. No, Poky ste mohli vidieť v prvom videu s dvoma rybami, keď sme tu ešte nájdeli. No, máte. Niečo nám vypadlo a vôbec neviem, čo to je, či to sú vlhčené obrúsky, alebo to je hera. Neviem, že vôbec... Na to mám dať short, nebo teda nakoniec videa sú tam do Vieš, čo to je? A môžem asi ochutnávať, takže páči. Vypadá to takto. No daj toto je najvyššie také. Najprv iba ja majonez celý ja iba odpustím, aby videl aj stred. Takže 3, 2. Počkaj, na to mám jak face, kuknite, ja mám to jak face. Dobre, 3, 2. Smell like good. Vnútri to je, tam ani není vidieť, že by to nejaké vnútro bolo. Ale je to dobré. To si raz ochutnal? Áno, ja som ešte ukotovala Dobre. Veľmi dobré. Náš kamarát nám dával okoštovať. Zdravím ťa, Maťo. A dobre mliekové. Mliekové. A ja nie som fanúšik mlieka, takže mi moc. Aha. Ale títo sú geniálne. Ako. Mňam. Odporúčame. Ale nedali asi 10, ale možno až 8 z 10. 9. Lebo, ja neviem, to je taká, to je také divné mango. Také, jak sa dáva proste do každého, keď pojíš mango. To je také to umelé mango, a nie je takéto práve. A teraz sa máme vrhnúť na týto vodky. Tak, vodky, lebo podávali minulé dielu. A vypadá to strašne dobre. A toto mangové moči, to si ešte pamätám, ak by Matúš hovoril, koľko to stalo. Toto stalo 2 eurá týto moči. 8 moči. To je podľa mňa docela aj dosť. Tiež to je kľúčne. Ešte jedna paletka mi zostane. Co? Tak sú obrovské, ale tých je iba 6. No, ale teda, keď sú obrovské, ale to tady asi nebude vidno. Tady to bude vidno, tak sú obrovské. A tak asi ideme ich ochutnať. Umelú trávu moc nemám v láske, lebo tady všetko nám tady obchytkáva naše rybičky. No super. Jak by náš brat človek povedal, šuter všetko vyrieši. Yes. To by sme bez šutru dali. Tam dúfam, že to je ten šuter. Keď má tak to nejde. Ale poď sa na dvakrát. Trúke šuter. Ano, daj nejaké sklo. Ale máme 5 minút videa, iba koľko bude, nejde toto, dobrý že. Áno. Takže sa nám to po technický problém podarilo konečne otvoriť. Netrvalo to 3 hodiny. Nemuseli sme ísť pre nožničky. Ne. Sa mi iba zdá. To iba Další, to už je vlhkočtený servitek. Počkaj, ja mám prečítať, ja som profesionálny. Nepas manger.
Absorber. Oxygen absorber. No krásne. O. Ale kámo, to je obrovské. A to nevím, jak vybrat, ale... to je jaké hebké. To ještě hebší než tím močí. Vybrat to asi. Tak, toto vybrat. Ne, potacíkovi. Tohoto se upřímně trošku bojím. OK, tak. To je nádherná vůňa. To je... Smells like good. Ale to je ťažké. Ja si vidím na kamere potom. Aha. Kamal, fakt je to ťažké aj. Koľko to má? To má možno 50 gramů. Ne, toľko zase. Počkej, koľko? Počkej, 6? Jo, na 294 v matike, koľko? 6, ale sa to chce hrab. Áno, Ale to čakaj, je až kúkaj. tým obalem. 200, no to je pravda. Tak je na tak... Je na tak 30 gramů. Ono sa popúkakalo. Nevadí. Dobre, tak 3, 2, 1. Protože... Kde je obal? Ja vám ukážem ešte vnútro, což bylo takto, ale teď to nebylo, ale je hnus takhle. Hej, na konci to ešte dá. Ale toto 2. 2. 1. Za tú cenu, koľko stálo? 3,20 do 6. A my sa s vami Vidíme uvidíme ďalší účet. u ďalšieho videa. Zatiaľ čau, musíme utekať.